Trošku mi to niečo pripomína, no, ako snažil som sa to najčistejšie trafiť a som rád, že mi to tam zapadlo, no, že mi to Josky takto pekne sklepol a bolo to vlastne po rohu, takže som za to veľmi rád. Je to niečo neskutočné vlastne takto skórovať a vlastne, ale najdôležitejšie, ako už som spomínal, je proste to víťazstvo dneska. Tak pre mňa to bolo veľmi dôležité. Môj plán bol vlastne spraviť dobrú prípravu a tréner presvedčil o to, že na to mám, aby som vlastne sa presadil tuto medzi chalanmi a v Slávii a som rád za každú jednu príležitosť, za každú jednu šancu, ale vždycky je ten tým na prvom mieste a dôležité sú vlastne je dôležitá aj tá predvedená hra, vlastne aj to víťazstvo dneska. Myslím si, že sme to dneska vybojovali. Každý jeden hráč na ihrisku, ktorý bol, tak vlastne odovzdal to maximum pre ten tým a preto sme to dotiahli do toho víťazného koncu. Nečakal som, že to trafím až tak dobre, to na rovinu poviem, ale vlastne na tréningoch to trénujeme, vlastne tieto strely z diaľky, lebo nám to v posledných zápasoch trošku chýbalo, aby sme viac ohrozovali tú bránu a som rád, že som to tak čisto trafil, párkrát sa mi to podarilo, aj keď nie takto trafiť aj na tréningu. Dôležité, že chcel som trafiť bránu, ohroziť bránu a som rád, že mi to tam zapadlo. Nie úplne, že z diaľky, ale proste keď si vypracujeme alebo keď je to nejaká tá lepšia pozícia strelecká, tak určite áno, aby sme to už, keď sa nám to trošku otvorí, aby sme skúšali ohrozovať tú bránu, aby sme to furt možno niekde nezhadzovali, ale keď hovorím, keď sa to nedá, keď je to zavreté, tak chceme držať hlavne tú loptu a byť nebezpečný pre tých súperov. Cítim v tom výhodu aj na tej lavačke, aj keď dneska sa mi to bohoviak moc nepodarilo trafiť tou lavačkou, ale hovorím, trénujeme to na tréningoch, práva lava, snažím sa si to hádzať na tú lavačku vlastne, lebo mi to vychádzalo aj v predchádzajúcich zápasoch sem tam, tak myslím si, že je to taká aj dobrá zbraň aj do budúcna, vedieť strieľať obi dvoma nohami si myslím a škoda, že mi to dneska nepadlo viac na tú bránu, ale skúšal som to a aspoň jedna tam padla, no. Odpoviem na tú druhú otázku. Vedeli sme o tom, preto vlastne sme cítili nie že tlak, ale motiváciu dostať sa na to prvé miesto pred tým zápasom. Samozrejme sme to sledovali. Chcel by som pogratulovať aj môjim bývalým spoluhráčom do Boleslavy, že nám takto pomohli. Myslím si, že hrali super futbal, vlastne dá sa povedať, a vyhrali na tou Spartou, takže určite sme do toho vedeli. Cítili sme vlastne, že sa na tú prvé miesto môžeme dostať a vlastne, jak ste hovorili, od toho 5. kola možno niekedy tie naše výsledky neboli úplne presvedčivé, ale išli sme si tými pomaličkými kročikmi za tým a snažili sme sa držať to tempo. Dneska nás to vystrelilo naspäť na to prvé miesto a my chceme len pokračovať v dobrých výkonoch, baviť ľudí futbalom a dúfame vlastne, že tými poctivými výkonmi budeme vlastne zbierať tie bodíky ďalej. Myslím si, že nie úplne takto sme to cítili. My sme sa snažili byť koncentrovaní tých 90 minút, lebo predsa len hrozili z tých protiútokov, z dlhých nakopávaných lopt. Nikdy neviete, čo sa môže stať. Predsa len spadne to, jak mne napríklad niekomu z hráčov Bohemky na nohu, trafí to, super, môže byť 1-1, ten zápas môže byť úplne niečo inom. Takže snažili sme sa byť 100% motivovaní vlastne a sústredení na ten náš výkon a vlastne sme radi, že sme tú Bohemku takto prehrali, snažili sme sa hrať aj futbal, veľa, ako som už spomínal, nám super hral stred pola, vzadu sme to podržali, myslím si, že dobrým defenzívnym výkonom a veľa roboty nám odvedli naši hroťáci, jak tam podržali tie lopty a posklepávali nám to, takže hovorím, celý tímový výkon bol dneska si myslím super. Už sa trošku sa k tomu možno schylovalo, dá sa povedať, pretože tých zápasov hráme fakt veľa a ja som rád, že mi tréner dal dneska tú dôveru a že som mohol na tom ihrisku byť od začiatku zápasu a hovorím, vždycky v prvom rade je ten tým a tak, jak sa tréneri rozhodnú, musíme to akceptovať a musíme tam vždycky byť pre ten tým. Podľa mňa len toto je jediný taký aspekt k tomu, aby sme boli úspešní a aby sme tie zápasy vyhrávali. Musíme si dopriať a musíme ťahať za jeden povraz.